Slovenské komorné divadlo v Martine po znovu otvorení divadiel prináša novú inscenáciu D1 pracovný názov autora a zároveň režiséra Lukáša Brutovského. Po 5-mesačnej prestávke tak završilo sezónu jej uvedením. Inscenáciu D1 pracovný názov z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. V tomto projekte neexistujú dramatické postavy. Na scéne 8 účinkujúcich, 6 herci a 2 technici, ktorí spoločne túto inscenáciu, dokonca aj v pravom slova zmysle, vytvárajú. Bo táto inscenácia je tak trochu procesom podobne ako je stavba tej diaľnice D1. Čiže aj tuto počas inscenácie niečo na javisku vzniká v priamom prenose. Nechcem teraz prezrádzať, že čo, ale má to túto súvislosť vnútornú. Z hercov Slovenského komorného divadla účinkujú Baška Palčíková, Nadia Vladaržová, Alenka Pajtinková, Maťo Babej, Dano Žlučák, Tomáš Mišura a sekundujú im ešte Marian Frkaň a Matej Urban z techniky. Slovenské komorné divadlo v Martine bude mať kratšie divadelné prázdniny. Júl a august predpokladáme, my divadelné prázdniny nejaké budeme mať. Mnohé divadlá skracovali prázdniny, aj my nastúpime skôr v auguste, pretože tu budeme mať aj scenickú žatvu, ktorá bude ešte v auguste chystané festival, ktorý sa presunul na 6. až 12. septembra, čo obnáša aj náš skorší nástup. A dá sa povedať, tie prázdniny nebudú také, ako bývali, že 2 mesiace máme voľno. Určite nie, budú skrátené, ale nejaké budú, lebo aj tí diváci budú mať iné a asi letné starosti. Záujemcovia o vstupenky na predstavenie Slovenského komorného divadla v Martine musia rátať s dostatočnou časovou rezervou z dôvodu administratívnej záťaže spojenej s kontrolou a zberom údajov a pred vstupom do divadelnej sály je povinné mať prekryté horné dýchacie cesty rúškom alebo respirátorom. No, pozývame všetkých, ktorí sa v rámci obmedzenej kapacity zmestia a tí, ktorí sa nezmestia, tak tých pozývame na reprízy v ďalšej sezóne. Takže myslím si, že do konca tejto sezóny zvládneme nejakých 5-6 repríz ešte odohrať a od septembra potom znovu. Takže tešíme sa na každého jedného diváka, nielen z Martina, ale aj na tých, čo prídu po diaľnici pokojne.